Tak milí priatelia, ako ste si všimli, kapela Kolárovci sa úspešne rozrastá a máme dvoch nových huslistov a ja medzi nami vítam krásnych chlapcov. Ahoj, ako sa voláš? Alexko. Ty si Alexko, krásne husličky máš. A koľko máš rokov, Alexko? A to vy. Raz, dva, tri. A sa ti páčia husličky? Sa veľmi tešíme a druhý huslista, už ho veľmi dobre poznáme. Je to, ako sa voláš? Tomáško. Tomáško v Kube, takisto chodí na veľa koncertov. Ako sa máte doma? Všetko dobré? Áno. Počúvaš mamku? Áno. Tak, a ja som si všimol, že si sa výborne pripravili na tento koncert Kolárovcov a ja naverujem, aby sme si hneď z hurta zahrali ďalšiu goralskú pieseň a začínajú tam huslisti. Ideme na to? Áno. Áno. Tak chlapci, pripravíme sa, ideme na to. Fantastickí huslisti, ja sa vás ešte teda opýtam, Tomáško, ukáž zubky. Ale vrchné, ešte ti nepodrástli? Áno. Už ti narástli? A teraz ukáž ty zubky? A ty máš všetky. A ktorý je prvý huslista, ktorý je druhý? Ty si prvý alebo druhý? Jedný. Áno, a ty si ktorý? Jediný. Tak sme sa dohodli a môžeme ísť teda ďalej. Chlapci, kľudne môžete aj tu hrať, alebo môžete si ísť dole dať aj čají, každopádne. Ale my si poďme zahrať ďalšiu skladbičku. Môžete si aj oddychnúť, Tomášku, aby si nemal svalovku zajtra. Môžeme si dať skladbičku z autorskej dielne, ktorú chceme venovať všetkým dievčatám, mamám a babkám.